Dobrý deň, vy ste cvičili Alpha Gravity. Ako to bolo pre vás? Ako to bolo? Super, výborné. Bolo to ťažké? Zaujímavé? Zaujímavé, poučné. Človek sa cíti ako vták. Super. Ľahký. Dobre. A ešte kupovali u nás nejaké veci? Či dobrá je kvalita, či dobrý tí výrobky naši? Ja používam na pravilo úchopy alebo chomúty. Každý to volá ináč. Mhm. A používam doma miešky na pravile, takže je tam zavesené aj 40 kg, vyše 40 na každú ruku alebo nohu, cez 120 do 140 kg a všetko drží. V podstate už ich mám rok a pol alebo 2 roky. 2 roky, Super, takže áno. zatiaľ drží všetko, nič sa nepokazilo a veľmi som spokojný s tým. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja Prajem ďakujem. krásny deň. Podobne.